Motýl, motýl, motýl. Motýl, motýl. Motýl, motýl. Zahrabem ťa zase? Tak si láhni, zahrab sa najviac sama, koľko vieš? Ukáž? No počkaj, teraz sa nehyb. No už si. Krtko je zahrabaný. Chceš byť na chrbte či na bruchu? Takto, počkaj, ja tiež trošku ťaháme, zahrabem, takto. Na chrbát. Počkaj ešte, tuto nohy. Ruku ti ešte vidieť. No už sa nevidieť vôbec. A kde je zase krtko schovaný, zahrabaný? Tam sa niečo hýbe. Čo to tam je? Čo to tu je? Nedýcha tu náhodou nejaký krtko? Krt. Čože? To, čo si pre mňa vymyslela? Dobre? Mňau. A teraz budeš motýl, dobre? A ten motýl neviem, ako robí. Vikina káva išla, Vikina. Ahoj, krtko. Au. Teraz budem mačka. No. Pes, dobre? No a čo budeme robiť? Ty ma nájdeš a potom sa upýtajú, keď som a ja ti poviem, že ja neodpoviem. Dobre? Dobre. Čo? A ty si kto? Povedz. A ty si ma kto? Ja som mačka. Mňau. A ja som krtka. No však som videl, že si bol zahrabaný. Toto tam je. Kto je to tam? Pod guličkami. Kto to tam skrýva? Mňau, mačka. Ja som mačka vo vode. Ja som sa utopila a ty ma zahradil. Ja ťa odskočím. Nie, ja ťa natáčam. Keby nám aj vonku svietlo a nebola taká zima. Škaredá. Ten málec. Krásne. To potom zdvihneme. A zdvihni tú guličku. Bude nám pekné svietlo.
A už ju niekto hodil. Ďakujeme. Marko, zadrite vstupy. Ten telefón vidí. No asi.